Zaparkujte vozidlo, použite parkovaciu brzdu a vypnite motor. Zatvorte všetky okná a dvere na vozidle. Oblečte si osobné ochranné prostriedky. Pripojte uzemňovací kábel k uzemňovaciemu bodu na palivovej nádrži. Prejdite ku platobnému terminálu a začnite novú transakciu. Postupujte podľa pokynov na obrazovke platobného terminálu. Zvoľte číslo výdajného stojanu a preferovaný spôsob platby. Zadajte PIN kód na obrazovke alebo zadajte PIN kód na klávesnici. Stojan sa neaktivuje, kým nevložíte kartu a kým sa neschválí transakcia. Odoberte uzáver nádrže a očistite LNG zásuvku na vozidle vzduchovou pištoľou. Vezmite LNG plniacu koncovku z držiaka na stojane a pištoľou ju vyčistite. Očistite a pripojite LNG trysku. Trysku vždy čistite len vzduchovou pištoľou. Stlačte červenú poistku na LNG koncovke a rozporte rukovete. Jemne rukovete zatlačte smerom k vozidlu. Netlačte príliš a nezablokujte trysku. Skontrolujte tlak v nádrži vozidla. Ak je vyšší ako 10 barov, tlak je potrebné znížiť. Vykonáva sa to pomocou postupu vrátenia výparov. Otvorte spätný ventil výparov na nádrži vozidla. Plyn automaticky prúdi do zásobníka LNG. Tento proces môže trvať niekoľko minút. Monitorujte tlak a ručne uzavrite spätný ventil výparov na vozidle, keď tlak klesne pod 10 barov, alebo sa vypúšťanie automaticky zastaví. Nechajte trysku pripojenú a pokračujte v tankovaní. Upozornenie pre vodičov vozidiel Volvo: prepnite páčku na Extra Cold LNG, ak je palivo dostupné na stanici. Počkajte, kým sa na displeji stojana nezobrazí jednotková cena LNG za kilogram. Stlačte a držte tlačidlo Štart. Tlačidlo Štart musíte držať po celú dobu tankovania. Tankovanie sa automaticky ukončí, keď je nádrž plná. Teraz môžete tlačidlo Štart pustiť. Trysku odpojte jemným zatiahnutím za rukoveď smerom od vozidla. Stlačte červené bezpečnostné tlačidlo na LNG koncovke, aby sa rukovete úplne otvorili a až potom odpojte trysku od vozidla. Vzduchovou pištoľou opäť vyčistite trysku a vráte ju na držiak na stojane. Vyčistite zásuvku LNG na vozidle stlačeným vzduchom a vráťte späť uzáver. Odpojte uzemňovací kábel a vráťte ho späť na miesto na LNG stojane. Dokončite transakciu pri platobnom termináli. Odoberte si doklad o tankovaní. Doklad je k dispozícii do 60 sekúnd od ukončenia tankovania.